No, ideme. Dobrý deň, zase sa nachádzame na Michalskej ulici v centre Bratislavy. Na ulici, kde chodili najvýznamnejšie návštevy pre Šporka. Námatkovo všetci uhorskí králi, ktorí tu boli korunovaní, 11 uhorských kráľov, 8 uhorských manželiek. Takisto veľkí mužovia českého národa, slovenského národa, ako boli František Palacký, Riger alebo Kolár, Tegenzový Štúr. Takisto maďarskí zástupcovia ako Ferenc Deák alebo Lajos Kossuth, Sándor Petőfi alebo Kölcsey, všetci títo sa po tejto ulici pohybovali, alebo dokonca aj ruský cár Alexander alebo významný francúzsky dramatik Grillparzer, ktorý sa tu zúčastnil zasadania uhorského snemu. Je to taký ten hlavný ťah, ako sme už povedali, a po celej tejto šírke ulice sú postavené rôzne významné budovy. Napríklad po mojej pravici vidíme Signalovú kúriu, renesančný klenot Bratislavy od roku 1648. O tejto si ale dneska nepovieme. Chcel by som niečo povedať, niečo viacej, by som chcel povedať o dome po mojej lavici. Je to taký nenápadný dom, vyzerá to ako taký maličký, nevýrazný domček. Takisto ako jeho história siaha až do gotického obdobia, do 14. storočia, ako história mnohých domov na tejto ulici. Bol súčasťou alebo patril cistercianom, rovnako ako táto kaplnka svätej Kataríny, ktorá bola postavená v roku 1311, a časť tohto domu, tzv. Oeserovho domu, ako prízemný domček mu priliehala tejto kaplnke. Svoju podobu dostal až v polovici 18. storočia, keď boli nadstavané dve poschodia a takisto západné krídlo. Ale čím bol tento domček významný, netreba ho vôbec podceňovať, pretože je pre bratislavskú históriu možno významnejší ako hoci ktorý palác. Poďme donútra do podjazdu, tam vám poviem niečo viacej. Takže nachádzame sa v podjazde tzv. Oeserovho domu na Michalskej ulici číslo 10 a tuto vidíme pamätnú tabulu, dvojazyčnú pamätnú tabulu na to, že sa tu 17.2.1717 narodil Adam Friedrich Oeser, ako tu je napísané. Bol to učiteľ kresby Johanna Wolfganga Goetheho a riaditeľ výtvarnej akadémie v Lipsku. Narodil sa tuto oproti Segnerovej kúrii. Ako malý nás navštevoval evanjelické liceum a neskôr jeho mama ako rodinná prešporáčka dala študovať za cukrára. To je celkom zaujímavé. Až neskôr sa z neho okolo 10 rokov sa z neho vyklul taký obrovský talent maliarsky, tak ho dala už potom na maliarstvo. A čo je zaujímavé, na maliarstvo, sochárstvo, jeho učiteľom bol Georg Raphael Donner, ktorý tu v tej dobe býval. A Oeser na neho vôbec nikdy nezabudol ani počas štúdia vo Viedni a hovorí sa, že po celý svoj život na toho Donnera spomínal s láskou dojatím a jeho obrázok ukazoval ako ikonu, ako fotku svetca. Zaujímavé je, že tak ako tohto Oesera ovplyvnil Donner, tak zase náš rodák Oeser ovplyvnil velikána Goetheho, ktorý sa o ňom vyjadril ako o jednom z najnadanejších učiteľov alebo vôbec umelcov a ľudí ako veľkých duchov svojej doby 18. storočia. Dokonca Goethe sa ňom vyjadril aj tak, že bol popri Shakespeareovi jeho jediný alebo jeden z jeho učiteľov ako jediný, pretože Goethe dávno predstihol svoju dobu a veľmi svojich tých učiteľov, čo ho na tých rôznych akadémiách moc mu veľa nedali, ale sa vždy spomínal v dobrom a vravel, že celý život si ho vážil. Okrem toho, že sa tu narodil Adam Friedrich Oeser, ktorý ináč pre Bratislavu vytvoril jeden taký zaujímavý obraz. Máme tu jeho málo jeho diel, ale zachoval sa jeden jeho obraz Kristus v Emauze, ktorý bol vytvorený ako hlavný oltárny obraz pre veľký evangelický kostol na Panenskej ulici. Okrem toho, že tu teda sa narodil Friedrich Oeser, tak môžeme povedať aj to, že tu koncom 18. storočia pôsobila prvá slobodomurárska loža v Bratislave. Bola to tzv. Sieň stratených krokov a je to len taká perlička. Čo je ešte ale oveľa viacej zaujímavé je, že sa tu pri rekonštrukcii a pri pamiatkovej obnove a výskume v rokoch 1975 až 1985 na druhom poschodí pod nátermi našli také malby, také zaujímavé, také nástenné malby krajiniek a zátišie. A v tom čase tu býval Jan Adam
cechmajster, bol to obchodník so železom a predseda Uhorskej kráľovskej gildie, takisto tu bol umiestnený sklad, císarsko-kráľovský sklad medi. No a asi okolo roku 1800 si ten cechmajster dal pomalovať a vyzdobiť svoje izby, svoj interiér tými malbami. A zaujímavé je, že ten grafický list, podľa ktorých sa tie malby tvorili, tak sa našiel v Moravskom múzeu a jeho autorom bol Ferdinand Landerer. A ešte keď sme spomínali toho Elsera, tak v roku 1911 pri svojej návšteve Bratislavy pre Šporka Thomas Alva Edison navštívil tento dom, pretože jeho dcéra sa vydala za majora Elsera z Osaska. No a toho zaviedli novinári, dotierali, vlastne stále na neho doliehali, že aby prezradil, že teda či v nejakom príbuzenskom pomere jeho zať stal s tým ich rodákom, no a ten zať major Elser slúbil, teda, že sa na to pozrie, aj keď on sám už v žiadnom príbuzenskom pomere nevedel. Je už len taká zaujímavosť, že ten Edison, keď tu v roku 1911 bol v Bratislave, tak pôvodne tu ani neplánoval prísť. Išiel naštívil Európu, chcel cestovať po Európe a Uhorsko kvôli zlým cestám úplne plánoval vynechať. Vo Viedni ho stretol ďalší významný bratislavský rodák Štefan Fodor, jeho spolupracovník a zakladateľ elektrární po celej Európe a ten ho prehovoril, aby navštívil jeho rodné mesto. Tak vďaka takému ďalšiemu rodákovi sme Bratislava zažila jednu z tých najvýznamnejších návštev, ktorá navštívila aj tento Elserov dom. Takže je to taký nenápadný domček, ale naozaj má svoju históriu a svoje miesto si to zastane ako málo ktorá z našich pamiatok. Takže vám želám pekný deň, dovidenia.